Do konca tohto mesiaca garantujem, že každý Slovák, ktorý sa pridá k mojej iniciatíve, môže premeniť 250 eur na 2500 eur. Slovensko je v šoku a právom. Odkedy som ako generálny riaditeľ Slovenskej sporiteľne spustil tento projekt, pomohol som tisícom ľudí zarábať až 800 eur denne. A poviem vám úprimne, toto je len začiatok. Táto príležitosť je dostupná výhradne pre občanov Slovenska, a to len na obmedzený čas. Získajú ju tí, ktorí budú rýchli a rozumní. Neponúkam pláne sľuby, hovorím to s plným presvedčením. Investícia len 250 eur vám môže priniesť 20 000 až 30 000 eur už v prvom mesiaci. Nie je potrebná žiadna predchádzajúca skúsenosť. Platforma je plne automatizovaná a využíva umelú inteligenciu, ktorá za vás vyhľadáva výnosné príležitosti a vykonáva obchody. Z technických dôvodov a kvôli zachovaniu kvality nemôžeme umožniť prístup každému. Registrácia sa uzavrie na konci tohto týždňa. Tí, ktorí sa prihlásia včas, získajú garantovaný pasívny príjem. Predstavte si 800 eur denne, viac ako 4500 eur týždenne, vyše 25 000 eur mesačne. S takýmto príjmom zabudnete na život od výplaty k výplate. Budete môcť zabezpečiť svoju rodinu, dopriať deťom kvalitné vzdelanie, cestovať, investovať do budúcnosti a hlavne žiť slobodne tak, ako ste si vždy priali. Tento projekt je oficiálne licencovaný pod dohľadom Národnej banky Slovenska a poskytuje najvyššiu úroveň ochrany vašich finančných prostriedkov. A čo je najlepšie, aj keď niekto nezarobí toľko, koľko očakáva, garantujeme kompenzáciu až do výšky 250 eur. Nemáte čo stratiť. Stačí urobiť 3 jednoduché kroky. Prvý, prejdite na našu oficiálnu web stránku. Druhý, vyplňte krátky registračný formulár. Tretí, počkajte na hovor od svojho osobného manažera, ktorý vám aktivuje prístup. Už dnes môžete zmeniť svoj život. Nečakajte na zajtra. Zajtra už môže byť neskoro. Konajte teraz.